prešli sme niekoľko štadiónov po Európe, vybrali sme si tie najlepšie možné varianty, ako asi tie niektoré kluby. Chceme skresávať ten rozdiel medzi top zápasom a jeho návštevnosťou versus priemerný zápas Slovenskej ligy, lebo aby bol v zábere televíznych kamier, myslím, že má okolo 270 metrov. Sú nejaké tie špecifika aj zakotvené od UEFA? Sa niekde niečo ako keby deje, nejaký zhluk ľudí a podobne a my vieme potom automaticky zareagovať, poslať do toho priestoru a usporiadateľov. A sa už stalo niečo takáto situácia? Počas zápasu je jedno operačné stredisko, ktoré sa nazýva Belín a tam vlastne ako keby sa združuje všetko. Ako ja osobne som sa vždy bála ísť na nejaký takýto zápas presne z týchto dôvodov. Uhlopriečka cez 13 metrov vám dáva celkom fajn príležitosť na to, aby ste si tam pozreli. Ahojte, vítajte pri sledovaní nášho v poradí druhého podcastu TSS-cast. Dnes sa povenujeme jednému z našich najkomplexnejších projektov, ktorým bolo zabezpečenie novozrekonštruovaného futbalového štadiónu v Trenčine. Tak ja by som chcela medzi nami privítať pána Schlesingera, marketingového manažera AS Trenčín. Dobré ráno, pán Schlesinger. Dobré ráno. Ako sa dnes máte? Výborne. Máme za sebou celkom fajn zápas. Včera sme hrali naša 19-ka, druhé kolo Mládežníckej ligy majstrov. A bolo to spojené s nielen dobrým výsledkom, ale naozaj s takými dobrými emóciami. Pekný zápas, prišlo viacej ľudí, dobrý výsledok, takže fajn dneska. Takže máte sa fajn. Mňa teraz tak napadá na úvod taká otázka. Ako ste sa vlastne dostali do tejto oblasti futbalu alebo toho športového marketingu? No. To bolo už dávnejšie, ale vlastne tak nejak akože, čo môžem povedať, že ešte keď som bol na strednej škole, tak asi už ako ešte aktívny futbalista, tak trošičku ma to začalo ťahať tým smerom, že vedie trošičku aj spoza tej opony niečo, takže a zavialo ma to na fakultu na FTVŠ do Bratislavy, kde už teda v odbore športový manažment už to tak trošičku išlo tým smerom, že vedieť o tých teda futbalových kluboch, lebo to bol ten odbor, ktorý ma najviac zaujímal, trošku viacej, čo to znamená organizovať zápas, čo to znamená, keď tie veľké tímy nosia na tej hrudi nejaké známe značky, sponzorov a podobne. Takže toto bolo asi také potom iba prirodzené vyústenie. Ja som sa potom snažil v tom trenčianskom futbale nejakým spôsobom uchopiť. Mal som to šťastie, že práve v období, keď som končil vysokú školu, tak prichádzala taká zmena v AS Trenčín vo futbalovom klube, kedy vlastne doterajší majiteľ, ktorý pochádza z Holandska, odkúpil väčšinu akcií, čiže tým, že sa stal aj novým akcionárom, tak hľadal aj ako keby nových ľudí do klubu, teda s pánom Rybníčkom a týmto spôsobom tie veci nejako zapadli a odtedy už je to možno skoro 18 rokov, čo som v klube na tejto tak to pozícii. je dosť dlhá doba. Lebo mňa zaujalo celkovo oblasť, v podstate, že existuje športový marketing, normálne takáto oblasť. Videla som, že to niektorí aj ľudia študujú, aj z mojich známych, tak som sa tak chcela opýtať z také zaujímavosti pre mňa, že čím je špecifický takýto marketing? Lebo v podstate tam je produktom ten futbalový zápas. Ak to teda tak správne chápem, tak... Hej, športový marketing ako taký je dneska už naozaj normálnym odborom na vysokých školách a všade v zahraničí má obrovský kredit. U nás sa do tejto pozícii verím, že iba postupne dostane a dostáva. A keď to premostíme z toho športového na ten futbalový, tak je to áno, tým produktom je futbal, tým produktom môže byť futbalový štadión, tým produktom môže byť niekedy možno využitie toho futbalového štadióna ako takého, alebo samotný futbalový klub, ale u nás na Slovensku ho vnímame hlavne cez ten športový výsledok a cez ten úspech a všetko naokolo. Takže to je to, čo ho trošku odlišuje od toho iného marketingu, že nie všetko máte úplne v rukách. Že proste tuto naozaj ste viac ako v inom odvetví trošku závislí od toho, ako sa bude dariť tým chalanom na tom ihrisku, akú má sezónu ten klub, ako dokáže vtiahnuť do toho cez emócie ľudí a podobne. A potom
a vy už viete veci nabalovať, alebo respektíve tie veci, ktoré robíte, zrazu získavajú úplne iný rozmer a zmysel. Čiže my sme si to vyskúšali za to dlhé obdobie aj v pozitívnych rokoch, kedy ten klub si prešiel svojimi víťazstvami, dvakrát sme vyhrali titul, dvakrát sme vyhrali slovenský pohár a vtedy naozaj robiť hocičo pre verejnosť, hocičo v zmysle športového marketingu malo ako keby obrovský význam, respektíve to bolo veľmi dobre vnímané. Zároveň, keď to robíte a rovnako kvalitne a naozaj, že poctivo aj v časoch, kedy to po tej športovej stránke nejde, tak ten výsledok je úplne iný. A hlavne tu na Slovensku, že je to niekedy naozaj, že veľmi ťažké, aby ste ten produkt ako taký spravili z neho niečo, čo ten konzument na tej druhej strane, že chce. Jasné. No ja sa až tak úplne v tom futbale neorientujem. Ja viem, že sa hrá na polčasy. To je podľa mňa dosť veľký úspech na ženu. Tak by sme mohli sa teda ísť pobaviť o tej pre ženy bližšej téme, to sú teda technológie. Fakt? Tak ako som v podstate už v úvode naznačila, tak naša spolupráca vznikla pred nejakým časom. Impulzom bola teda prerábka štadiónu. Tak som sa tak aj chcela opýtať, keď ste vyberali dodávateľa na nejaké tie technológie nové, určite tam boli nejaké možno štandardy, ktoré ste museli splniť. Takže čo všetko bolo takými kritériami pre výber toho dodávateľa? No, ja sa ešte vrátim k tej prvej časti, tej otázky, že dneska tie ženy, vo futbale je ich veľa a sú tam potrebné, lebo to by všetky moje kolegyne by mi to dali jasne pocítiť. Takže splnili ste inštrukcie, keď ste sem išli? Minimálne napríklad u nás na oddelení u mňa je to tak, že majú prevahu napríklad ženy a sú veľmi šikovné, vedia o futbale veľmi veľa a prinášajú do neho úplne niečo iné, ako možno a my chlapi, takže úplne dneska je to, a to je všade vo svete, že dneska už ten futbal není vôbec ani z tohto pohľadu toho manažerského nejaká vec pre chlapov, takže to som musím prísť na zápas. Okrem toho, po fanúšikovskej stránke to už úplne. Takže toto som musel povedať, ale teraz späť k tomuto. No, my sme niekedy akože v období zhruba v rokoch okolo 2015-16 vedeli, že potrebujeme započať projekt výstavby nového štadióna, lebo vtedy ten klub mal svoju teda najlepšiu fázu, kedy bol slovenským majstrom, účastnili sme sa pravidelne európskych súťaží, Champions League, Európska liga a podobne. Len sme nemali štadión. Mali sme starý štadión, ktorý proste už absolútne nezodpovedal vtedajším nejakým normálnym štandardom, nie že európskeho futbalu, ale už ani slovenského futbalu. Takže sme vedeli, že tá rekonštrukcia, respektíve výstavba nového štadióna tu musí byť. No, čiže my sme, no samozrejme, keď sme si veci dávali dokopy, tak sme si povedali v prvom rade, že aký chceme byť klub, ako chceme byť, aby nás ľudia vnímali, čo sú nejaké naše základné nejaké prvky, hodnoty toho klubu a ako chceme, aby raz, keď ten štadión bude postavený, že ako tí ľudia na ňom by mali fungovať, čo všetko by ako keby sme im chceli ponúknuť a v tom čase, keď ho teda dostávame, že aké budú štandardy úplne ako prirodzené všade inde v Európe. Takže začali sme si to nejako kresliť, samozrejme prešli sme niekoľko štadiónov po Európe, vybrali sme si tie najlepšie možné varianty, ako asi tie niektoré kluby vedia fungovať v rámci štadióna. No a potom sme si to dali dokopy, niekde sme si napísali asi taký nejaký náš zoznam toho, že čo chceme, aby ten štadión obsahoval a hľadali sme potom pre nás jedno dôležité slovo, bol taký nejaký, že integrátor toho všetkého. To znamená, hľadali sme spoločnosť, ktorá by vedela nielen hardwareovo ako keby zabezpečiť všetky tie veci, ktoré máme na štadióne od spoločnosti TSS. Teda keď sa bavíme o big screenoch, LED perimetrii, turniketovom systéme, kamerách a podobne. Ale že by to vedelo ako keby celé prepojiť, spojiť, aby ten zážitok toho futbalového fanúšika na zápase, ale aj mimo zápasu bol čo najlepší. Lebo chceli sme teda na to napojiť vernostný program, mali sme nejakú predstavu, že ako by človek, ktorý príde u nás na futbal, mohol u nás fungovať tak, aby to bolo čo najmenej komplikované, aby bol obslúžený čo najrýchlejšie v bufetoch, aby my sme mali predstavu o tom, kedy chodí na štadión, čo si tam kupuje, čo je pre neho dôležité, aby sme vedeli s ním komunikovať aj mimo zápasu. To bolo pre nás dôležité, lebo mali sme vtedy obdobie, kedy sme si požičiavali na veľké zápasy Žilinský štadión, prišlo tam 8 až 10 tisíc divákov na naše zápasy
ale my sme nevedeli, kto sú tí ľudia. My sme nevedeli, koľko z nich príde na ďalší zápas, ja neviem, Trenčín, Podbrezová. A vedeli sme, že chceme skresávať ten rozdiel medzi top zápasom a jeho návštevnosťou versus priemerný zápas Slovenskej ligy, lebo to bol našim cieľom, aby sme ako keby vedeli tú anonymnú skupinu ľudí, trošku im priradiť nejakú tvár alebo nejaké nákupné zákonitosti a dostať ho na zápas v pravidelnejšej forme, aby s tým klubom bol častejšie spojený, aby sme ho vydávali na štadióne viacej a aby keď mu niečo vadí, alebo naopak, keď má niečo rád, aby sme mu vedeli ako keby tieto veci podsunúť. Čiže takéto jeho správanie celkovo toho fanúšika. Preto v tom vyvinutý ten systém My sme Trenčania, ten vernostný systém, ktorý ako keby sme napojili teda na fanúšikovskú bázu, ktorý je dneska vytvorený vo forme nejakého webového rozhrania, ale veríme, že čoskoro to preklopíme aj do formy štandardnej aplikácie. No a potom sa na to už naväzovalo ďalšie veci. Mali sme tu veľkú skupinu našich obchodných partnerov, s ktorými sme chceli tiež cez nejakú platformu komunikovať. Niekde ich vlastne ako keby ponúkať im nejaké formy ich prezentácie v tých rôznych formách, komunikovať s nimi a zefektívniť aj túto prácu s nimi. Vedeli sme, že štadión, keď bude postavený, tak musí byť využívaný aj viacej ako len 20 krát v roku, kedy sú futbalové zápasy. Čiže chceli sme ho postaviť tak, aby si tam našli svoj priestor ľudia, ktorí chcú si organizovať svoje školenie, mať tam svoju stužkovú, mať tam svoju svadbu, mať tam svoje firemné večierky a podobne. Čiže máte taký mimo zápasový režim, v podstate také komerčné využitie aj. Komerčné využitie práve preto, aby sme trošičku tú megastavbu a veľmi finančne náročnú stavbu sa snažili ako keby trošku dostať do tých čísiel, ktoré nás budú ako keby naplňať tým optimizmom, že sa tá stavba ako keby nie že oplatí, ale že má svoj význam aj z tohto hľadiska. Čiže vlastne v tej fáze, keď ste to takto rozanalizovali, tak vlastne TSS Group vám prišla spoločnosť, ktorá vie komplexne zastrešiť teda jednak ten hardware, ale aj to softwareové riešenie. Ja. Našli sme vo vás a vo spoločnosti TSS vlastne niekoho, kto tieto naše myšlienky ako keby vedel uchopiť, stotožnil sa s nimi a veľmi dôležitá vec, že chcel ich rozvíjať spolu s nami, lebo je to vec, ktorá sa dá buď ako keby kúpiť na prvú, niekde vyrobenú, hotovú, niekde pravdepodobne zo zahraničia, ale to špecifikum nášho regiónu je také, že potrebujeme, aby to bolo možno inak, ako to robia kluby v Belgicku, možno inak, ako to robia kluby v Holandsku, inak ako v Nemecku, v Rakúsku, lebo my sme tu v Trenčíne. Áno, ono vždy tá lokálne pôsobenie je v podstate také špecifické. A toto bolo fajn, vedeli sme, že sme tu v jednom regióne. To je strašne dôležité, lebo veľa tých praktických vecí, ktoré si nenaplánujete, vlastne pozostáva z toho, že veci aj nie vždy idú úplne tak, ako si predstavíte, preto je tu dobré mať niekoho, kto vám tie veci vie zasanovať, vie spoločne priznať to, v čom je problém, prečo tieto veci nefungujú úplne a vieme tieto veci ako keby napraviť v čo najkrátšom čase. Takže samozrejme, že v rámci regiónu potom sme na jednom nejakom ihrisku alebo proste tu fungujeme, to znamená, že ľudia, ktorí chodia do práce a stretávajú sa s TSS, sú to pravdepodobne ľudia, ktorí či už fandia alebo počuli o AS Trenčín, alebo sú proste akomkoľvek inom vzťahu, možno s klubom, deti im tam hrávajú a podobne. Čiže aj to je veľmi zaujímavé, že proste vždy je lepšie, ak vy tak dôležitého partnera a na tak dôležitý segment v klube máte niekoho, kto pochádza z regiónu. Je to osobnejšie. Spomínali ste v podstate ten portál My sme Trenčania. Tak ako prebieha taká registrácia vlastne do tohto portálu? Aké výhody to prináša napríklad mne ako fanúšikovi, keď sa tam zaregistrujem? Je to, neviem, či poviem, že jednoduchý, ale je to proste klasické webové rozhranie, kde proste človek príde, v prvom kroku sa vlastne rozhoduje, či už má ten človek, či má svoju vytvorenú registráciu alebo nie, keď ste ako keby novým človekom, ktorý prichádza na náš futbalový štadión alebo chce prísť na náš futbalový štadión, tak sa jednoducho zaregistrujete tak, ako to existuje všade inde vo svete, dáte nejaké svoje základné údaje. Najdôležitejšia je tam e-mailová adresa a vlastne stávate sa ako keby nejakým aktívnym užívateľom, členom, ktorý má automaticky vygenerované nejaký svoj QR kód a nejaké svoje číslo.
A túto svoju vlastne ako keby identitu vy môžete sa rozhodnúť, že premeníte, buď zostávate v nejakej virtuálnej forme, alebo si ju premeníte hlavne pre starších. Je to fajn mať nejakú plastovú kartičku, ktorá vám ako keby slúži na tú identifikáciu a na všetky tie činnosti na našom štadióne, ktorú na druhej strane nepotrebujete, lebo máte svoju virtuálnu ako keby kartu stále aktívnu, ale pre niekoho je lepšie mať niečo fyzicky pri sebe a tak skôr využívať tú plastovú kartu. Takže jednoducho sa zaregistrujete a odtedy ste nejakým spôsobom v komunikácii s klubom AS Trenčín, kde tá komunikácia teda prebieha buď v rámci zápasu, kedy vy sa rozhodnete, že idete na zápas a vy si môžete cez túto teda cez tento web My sme Trenčania kúpiť lístok, alebo pernamentku, to je vlastne prvý krok, kde teda spolu so spoločnosťou Predpredaj, ktorá je náš ticketingový partner, tak vlastne cez ňu si vlastne nakúpite ten lístok. Prvá výhoda je, že ak ste zaregistrovaní, tak automaticky máte ten lístok alebo tú pernamentku lacnejšie, ako by ste prišli na štadión ako nezaregistrovaný fanúšik. A to je vlastne prvý alebo jeden z prvých krokov. Ďalší krok je, že ste na štadióne a chcete si niečo kúpiť na štadióne buď vo fanshope alebo v bufetoch. A v bufetoch vlastne prebieha predaj iba týmto spôsobom cashless, kedy vlastne človek si nabije na svoj účet akúkoľvek sumu jednoduchým prevodom zo svojej karty bankového účtu a vy si vlastne ako keby tým pádom nabijete tento svoj účet a môžete míňať peniaze v bufetoch. Takisto ďalšia výhoda, takýmto spôsobom ako keby automaticky šetríte 10% z celého nákupu, čiže pri kúpe cez kartu My sme Trenčania alebo cez váš účet, tak máte automaticky zľavu. Čiže aj takýmto spôsobom sa snažíme trošičku motivovať tých ľudí, aby to využívali. Nám zase to prináša veľké množstvo informácií o tom z pohľadu toho, čo ľudia radi kupujú, kedy to kupujú. Snažíme sa zvýšiť tú obratkovosť v tom bufete, aby tí ľudia tam veľmi nestáli, aby sme sa nezapodievali nejakým vydávaním mincí a podobne. Čiže snažíme sa to zefektívniť, aby tá či už prestávka alebo ten krátky čas bol využitý tým spôsobom čo najefektívnejšie. A viem si nakúpiť vlastne cez tento program aj vo fanshope nejaké produkty? Takisto aj vo fanshope. Viete použiť tie isté vlastne kredity alebo ten istý princíp, že zo svojej karty kupujete vo fanshope. My sa samozrejme zase spätne tým ľuďom snažíme rôznymi formami, ako keby nie len teda tou cenovou diferenciou potom ako keby, že odvďačiť respektíve za to, že to využívajú, aby im to prišlo ešte výhodnejšie. Čiže zapájame všetky tieto nákupy a ľudí, ktorí nakupujú vo fanshopoch, v bufetoch a podobne do rôznych súťaží s našimi partnermi. To znamená, vidíme, kto minul najviac v bufetoch, kto kúpil najviac piva, kto si kúpil najviac vo fanshope za rok, za mesiac a podobne. A vždy prichádzame s nejakými aktivitkami, kedy týchto ľudí odmenujeme za to, že proste niečo by urobili aj tak, ale takto majú taký pocit, že majú z toho aj možno niečo vyššie a celkom sa z toho tešia. Takže čiže máte pozitívnu odozvu na to? Áno, máme pozitívnu. Samozrejme, že znova sme v našom regióne, sme na Slovensku, čiže úprimne musím povedať, že je tam aj ako keby nejaká rezistencia tých ľudí, hej, že neradí ako keby úplne možno, alebo takto, že nie sú ešte zvyknutí, že aj na futbalovom štadióne je tento typ, alebo mal by byť štandardný. A to je aj na iných štadiónoch na Slovensku? Je tu jeden jediný štadión, keď sa bavíme o vernostnom programe klubovom, cashlessový systém predaja je v Dunajskej Strede, ale není až taký ako keby rozvinutý, ako je u nás. Že my to máme posunuté najďalej. A na iných štadiónoch, keď sa povie cashless, tak sa tým vníma to, že klasickým bankovým prevodom ako zrealizujete tú platbu. Čiže keď prídem na zápas a mám iba hotovosť, tak čo v takom prípade? Keď už prídete na zápas, tak si za hotovosť viete kúpiť aj lístok. Samozrejme, ten lístok je drahší, ako keby ste to spravili cez My sme Trenčania alebo cez svoju registráciu. Keď toto ale poviete OK, idem na futbal aj napriek tomu, kúpite si lístok, prídete k bufetu a máme tam presne pre tieto dôvody, sú tam sleční, alebo teda nielen sleční, sú tam ľudia, brigádnici, ktorí vám pomôžu s tým, že vám vymenia vašu hotovosť za plastovú kartičku s prednabitým kreditom, ktorý si vy sa rozhodnete. Je to nevýhoda v tom, že okrem toho, že nemáte tam tie zľavy,
tak druhá vec je, že tá kartička je v princípe anonymná, alebo jednoducho míňate daný kredit a neviete, musíte si počítať, koľko ste si odrátali z toho. A on mi platí iba v ten deň zápasu? Nie, v tú danú sezónu. Čiže vy keď prídete o týždeň, o 2, o pol roka, tak stále tú kartičku môžete míňať. Hej? Že môžete, ak si kúpite za 50 eur, môžete si kúpovať produkty v tej danej Ale prichádzam v podstate o tie zľavy. Hej, o tie výhody. Áno, o tie výhody, áno, tak. O to prichádzate, nemáte úplne prehľad nad tým, čo si kupujete a podobne, lebo dneska to my sme Trenčania, jedna z takých tých upgradeov, alebo z toho, čo som hovoril o tom vývoji toho všetkého, čo spoločne bolo, že dneska ja ako rodič, ja si vidím aj napríklad a viem koordinovať nákupy svojich detí. Hej, že podo mnou mám tam všetky deti a vlastne vidím, čo si kupujú, ako si kupujú, viem im nabiť rovnakým spôsobom tú ich kartu a vidím, čo si v tom bufete kedy kúpili a podobne. Čiže to je dosť pohybov. je to niekedy, hej. Takže tak. Takže áno, aj takýmto No a spôsobom. v podstate mám nabitý ten kredit. Ako dlho mi platí ten kredit? Na tú sezónu? Na tú jednu sezónu? Nie, vaša karta alebo váš kredit je vlastne, raz keď ho tam máte, tak ho tam máte stále a není to obmedzené na sezónu. A keď ho miniem, tak akým spôsobom si ho dobíjam? Môžete si dobiť teda dvoma spôsobmi. Vy si viete nabiť svoju kartu aj v automatoch na štadióne, ale úplne najzákladnejším je normálnym prevodom zo svojej karty, zo svojho účtu bankového. Čiže tak, ako si jednoducho na tej stránke si dáte, že dobiť kredit a už idete podľa inštrukcií, ktoré sa vám... Takže keď tak zrekapitulujem, idem na zápas, kúpim si lístok. Buď cez My sme Trenčania, kde mám určité výhody, ja sa zaregistrujem, alebo priamo na štadióne. Takže toto sú dva spôsoby, akým si viem zakúpiť lístok. Môžete si ho v online priestore zakúpiť aj bez toho, aby ste boli zaregistrovaní. Stále máte tú možnosť ísť na vlastne nášho ticketingového providera predpredaj.sk a kúpite si lístok v plnej sume a ste anonymný návštevník nášho štadióne, tak ako to bývalo a je stále niekde štandardom. Hej. Tak keď si to tak teraz ideme si tak predstaviť, že som fanúšik, mám lístok, prichádzam na štadión, zaparkujem, ako je zabezpečené parkovanie pre fanúšikov? No, parkovanie ešte dorábame znova spoločne, teda spolu s vami. Je to vlastne posledný zo systémov, ktorý ešte nemáme doriešený, tak ako sme niesli si v hlave a ako tento celý systém by mal fungovať u nás, tak vlastne zostáva nám tam tá parkovacia, nie že politika, ale ten parkovací systém. Parkovanie v okolí štadiónu, tak ako aj inde v Trenčine, samozrejme, že nie je úplne jednoduché, lebo práve z toho dôvodu sa to pýtam. Tak ako to je. Takže parkovací systém bude mimo zápasov ako keby k dispozícii normálnej širokej verejnosti. Štandardným spôsobom bude kopírovať pravdepodobne parkovaciu politiku v meste Trenčín. To znamená, človek príde, ak bude chcieť si vybaviť svoje veci, či už na štadióne alebo v okolí štadióna v meste a podobne, zaparkuje, odíde. Výhoda je, že znova bude to prepojené s týmto systémom My sme Trenčania. Čiže ak príde ten človek a je zaregistrovaný, chceli by sme, aby to bolo tak, že vie napríklad zaplatiť z tohto kreditu, ktorý už má na svojom účte, že nemusí tam ako keby vytvárať nejakú ďalšiu platbu, vie mu to z toho stiahnuť. Pravdepodobne bude znova zvýhodnený, že budeme chcieť, aby to existovala znova jedna cena pre návštevníkov, ktorí nie sú zaregistrovaní, možno iná cena, ktorá bude pre návštevníkov, ktorí sú registrovaní. Ale je to niečo, čo ešte ako keby chceme dovyvíjať, není to len o nákupe hardvéru, ale presne o poprepájaní týchto systémov. Lebo čo sme ešte nepovedali, pre nás, okrem komunikácie s fanúšikmi, ten systém My sme Trenčania vytvára aj určitý ako keby prístupový systém na štadión a do jeho okolia. Čiže je tam veľmi veľká ako keby časť toho systému, ktorý my interne využívame, zjednodušuje nám procesy, lebo dneska ten štadión je dosť masívny, má rôzne vstupy, má rôzne využívania. Aká je tá kapacita aktuálna teraz štadióna? Štadión pre fanúšikov má kapacitu 6400 ľudí, je nedostávaná štvrtá tribúna, keď by sa dostávala, tak sa dostaneme vlastne niekde, sa prehúpneme cez 10 000, takže to je aktuálna kapacita. Ale ten systém vlastne dneska ten klub je tvorený teda napríklad hráčmi AS Trenčín, zamestnancami, trénermi mládežníckymi,
hráčmi, veľká skupina sú hráči AS Trenčín. A v tomto systéme vlastne my vieme ako keby segmentovať aj týchto všetkých ľudí a udeľovať im rôzne prístupy na štadión. Čiže si hráčom AS Trenčín, máš príležitosť ísť napríklad na severnú, na južnú tribúnu, počas zápasov gratis, vieš tam proste nejakým spôsobom fungovať, je to napojené na teba, keďže a máš tie výhody ako futbalista. Samozrejme, automaticky vieš si tam takisto nejakým spôsobom dobíjať svoj kredit, platiť a podobne počas zápasov. Je skupina napríklad hráčov AS Trenčín, ktorí sú súčasťou prvého mužstva. Oni vo svojich vstupoch už majú okrem toho, že vedia ísť na niektorú z tribún, vedia ísť napríklad aj na hlavnú tribúnu, ale už budú mať na to napojený aj parkovanie a tieto vstupy. Vie sa dostať cez niektoré vstupy priamo do kabíny a do vnútorných priestorov štadióna, ktoré sú pre neho ako pre futbalistu dôležité a tam má prísť. Zase zamestnanci, ľudia z manažmentu a podobne majú na tom svojom účte iné typy ako keby prístupov, čiže aj toto je pre nás veľmi dôležité, že vieme manažovať ako keby ľudí, ktorí dneska patria do tej dneska už naozaj, že takej širšej rodiny toho AS Trenčín. Ono v podstate, tento systém, ako tak môžeme nazvať ten prístupový, vstupenkový systém, ono sa dá využiť na tie komerčné účely. Napríklad, keby vo vašich priestoroch sa zorganizuje nejaké školenie, tak viete v podstate zasegmentovať tých ľudí nejakým spôsobom cez QR kód, že sa dostanú, dajme tomu, do tých priestorov. Takže je tam aj v tomto využitie. Áno, dneska máme štandardne nejakého klienta, ktorý sa rozhodne mať nejaké školenie alebo nejakú akciu na našom štadióne. Znova sme to robili, keď sme stávali štadión tak, že dneska vieme napríklad v jeden čas naozaj že zorganizovať až 2 až 3 akcie na našom štadióne bez toho, aby tí ľudia boli nejakým spôsobom rušení, aby sa navzájom stretli na chodbách a podobne. Máme dva vstupy, kedy tí ľudia dokážu ísť na druhé poschodie, respektíve na prvé poschodie podľa toho, kde sa ten ich event koná. Vieme im presne na uľahčenie tohto vstupu, aby tá firma nemusela sledovať, kto má oprávnenie prísť na štadión, ktorým vstupom a podobne, tak vieme im jednoducho preposlať, vytvoríme nejaké podujatie, vieme im preposlať QR kódy, oni ich pošlu svojim teda návštevníkom, zákazníkom, akokoľvek ich nazveme, a oni už automaticky vedia prejsť, keď bude napojený parkovací systém, prejdú na parkovisku, zaparkujú, prejdú správnym turniketom, dostanú sa do zóny, kde majú oprávnenie prísť. Takže je tak to výhoda. Dosť komfortné, je to v podstate. Je to fajn, je to naozaj fajn. Ďalšia vec je, že sú tam dlhodobí užívateľia štadiónu, držitelia skyboxov u nás, tí takisto majú nejakú cestu sprístupnenú, ktorá sa im vlastne sprístupuje skoro 24 hodín denne, práve preto, aby ten svoj priestor vedeli využívať nielen počas zápasov, ale aj mimo zápasov na svoje teda stretnutia alebo akékoľvek podujatia. Takže áno, má to aj tento význam. Čiže vy viete v podstate v rámci takýchto eventov zabezpečiť aj catering napríklad? Áno, to je jedna z tých posledných vecí, čo sa nám podarilo zhruba pred pol rokom, možno necelým pol rokom sa nám podarilo sfunkčniť dennú reštauráciu u nás na štadióne, v priestoroch teda VIP priestorov, ktoré počas zápasu slúžia ako VIP priestory s kapacitou možno 300 ľudí. Mimo zápasov je to reštaurácia denného charakteru, raňajky a obedy, má svoj vlastný komerčný názov, volá sa to AS-ko Kantína, s veľmi fajn podľa mňa kuchyňou a vlastne odtiaľ zásobujeme alebo zabezpečujeme vlastne stravu či už pre hráčov na eventy, na zápasy, rozvážame aj veci do okolitých firiem a podobne. Čiže sa tam dostanem aj ja na obed? Áno. Áno? Dobre, tak niekedy prídem. Niekedy určite prídem. No a teraz ešte sa chcem teda vrátiť naspäť, že mám zakúpený lístok, zaparkovala som a možno sa dostaneme tak plynule k tomu hardveru. Idem vstúpiť teda do priestorov štadiona a prechádzam cez turniket, ktoré sú v podstate turnikety zabezpečené tiež od našej spoločnosti. Je iba jeden typ tých turniketov alebo viacero druhov turniketov je nainštalovaných u vás? Máme celkovo na štadióne myslím, že okolo 29 rôznych turniketov. Tie úplne štandardné, ktorými sa domáci fanúšik dostáva na štadión, sú tie, ktoré tvoria väčšinu. Klasické turnikety, s ktorými sa stretol asi každý návštevník futbalových štadiónov.
Potom v hostujúcom sektore, aby sme išli, lebo musíme spĺňať aj nejaké normy a nariadenia, teda nielen Slovenského futbalového zväzu, ale dneska aj vlastne všetkých UEFA organizácií, tak tam sú tie tzv. Celotelové, takže kvôli bezpečnosti a kvôli nejakému takému bezpečnému prechodu ľudí do hostujúceho sektoru, tam sú celotelové turnikety. A potom máme ešte v tej komerčnej alebo v tej obchodnej zóne pre návštevníkov VIP alebo toho komerčného využitia, ako sme spomenuli, a návštevníkov skyboxov máme tzv. Tie také obchodné alebo VIP a turnikety, ktoré sú trošku iného charakteru, inak vyzerajú a dávajú iné možnosti. Takže... Ako to vnímajú fanúšikovia? Že nie sú tie turnikety prekážkou alebo nezdržuje to celý ten proces? Nie, oni sú už dneska dimenzované tak, že naozaj, že tá priepustnosť toho turniketu je, myslím, že keby sa ide, že tí ľudia idú, majú ten flow rýchly, tak myslím, že 40 ľudí za minútu prejde, čiže naozaj bodaj by sme mali ten problém, že obrovské masy ľudí stoja pred štadiónom a potrebujú sa dostať na futbal, takže ak toto príde, čo verím, že príde a niektoré zápasy aj mali ako keby už takú náročnosť, tak s turniketmi nebýva problém v zmysle tej priepustnosti, v zmysle toho, že by nejakým spôsobom brzdili tých ľudí, takže to vôbec nie. Samozrejme, že znova, tak ako všetko veci si na začiatku sa dajú a práve kvôli komplexnosti tohto celého systému, niekedy ako keby máte tam napojený ticketingový systém, máte tam tento turniketový systém, vstupujeme do toho našim systémom, my sme Trenčania a vlastne niekedy ako keby hlavne v minulosti pri rozbiehaní prvé mesiace boli také, že proste prišli veci, ktoré priniesli svoju nejakú chybovosť alebo niečo podobné. A tak aspoň ste mali priestor na toto vychytať. Tak ako všade, hej, že proste veci, ktoré to prinesie a dneska je to úplne bez problémov. Dobre, takže prešla som turniketom a som strašne smedná, mám rada pivo, takže idem si kúpiť pivo. Na čo sa mám pripraviť? Čakajú ma nejaké dlhé rady, alebo ja viem, že ste spomínali, že to zefektívnilo vlastne tú obsluhu celkovo tých fanúšikov. Tak keď si to tak porovnáte, že teraz, keď je v podstate ten cashless systém, tak ako je to? Mám sa pripraviť, že budem dlho čakať? Na porovnanie poviem úprimne, že nemáme žiadne dáta. Čiže z obdobia, keď sme fungovali predtým, nemáme dáta. Dneska tie dáta máme, takže dneska vieme akurát povedať, že nejakú priemernú na obslúžiteľnosť nejakého človeka, ktorý sa postaví v prestávke a chce si dať niečo, tak samozrejme dneska už vieme povedať, že je to rýchlejšie. Hej. Nevieme to ale povedať, že o koľko je to rýchlejšie alebo niečo podobné, lebo to by sme si vymýšľali. Je to proste rýchlejšie, je to šikovnejšie, ak tí ľudia postupom času, čo sa už aj naučili, že vedia, že už majú to nabitý tú svoju kartu, pristupujú k tomu, priložia a ide sa, tak je to naozaj... Tak odpadla tam vlastne ten proces s tou hotovosťou, tá práca. Samozrejme, že ak sú niekedy zápasy, ktoré majú väčšiu návštevnosť, tak samozrejme, ale to je všade vo svete, to každý jeden štadión dneska bojuje s tým, že prídete cez prestávku a nie vždy to stihnete, ale to je dneska úplne, že na všetkých štadiónoch všade, lebo nadimenzovať tie bufety takým spôsobom, aby ste vedeli uspokojiť človeka za 5 minút, to sa asi ani nedá. Jasné. Dobre, pán Schlesinger, tak sedím na tribúne a vidím pred sebou obrovské LED obrazovky. Na čo všetko sa využívajú tieto LED obrazovky? Dneska už znova štandard všade vo svete tých moderných štadiónov, že sa snažíte ako keby zatraktívniť ten obsah toho futbalového zápasu aj cez takýto nástroj veľkoplošnej obrazovky. Takže okrem tej základnej infografiky alebo informácií, ktoré tí ľudia počas zápasu by mali dostať, dodáva gól, kto má žltú kartu, čo sa udialo, máte tam informáciu, ktorá je minúta a podobne, tak dneska vieme, ako keby ľuďom približujeme už aj zábery z toho zápasu, vedia si pozrieť, ak nestihli live nejaké dôležité okamihy, hneď potom, keď sa udejú na ihrisku, takže toto je zaujímavý moment. Moment, ktorý ešte nevyužívame, ale je na to pripravený, je trošičku ako keby zapojenie toho fanúšika aj spôsobom, že sa uvidí na tých veľkoplošných obrazovkách to, čo vidíme všade vo svete. Žiadosti o ruku. Žiadosti o ruku a kiskem a všetky možné ostatné nejaké proste tieto veci, ktoré trošičku podneťujú alebo spravia ten zážitok z toho futbalu ešte viacej. Je to trošičku aj samozrejme o nejakých investíciách a podobne, ale aj to sa dá samozrejme vyriešiť.
A využívate tieto plochy aj na reklamné účely? Áno, predstavuje to ako zaujímavý reklamný doplnok pre partnerov, ktorí tam vedia odpromovať svoj produkt, svoju firmu, značku a podobne. Čiže či už počas zápasov, ale aj v prerušenej hre, respektíve pred zápasom v prestávke, vieme ako keby spoločnosť odprezentovať týmto spôsobom. A takisto tieto obrazovky sme využívali a ich budeme aj využívať na trošku také netradičné formáty ako kina a podobne. Čiže už sme organizovali 2-krát za sebou alebo 3-krát letné kino, kde sme premietali nejaké rozprávky, ľudia prišli, mohli ako keby piknikovať na štadióne. A rekonštrukciou toho trávnika, ktorá sa udiela v lete, už toto možno trošičku bude komplikovanejšie, uvidíme. Možno sa v lete vrátime k nejakému inému formátu. Ale aj takýmto spôsobom tú obrazovku vieme využiť. Fakt, že uhlopriečka cez 13 metrov vám dáva celkom fajn príležitosť na to, aby ste si tam pozreli aj športové podujatia a niečo, čo možno inde by ste si nepozreli. Ďalší podobný ako keby nástroj reklamného charakteru je LED perimeter dneska, ktorý vlastne... To je vlastne po obvode ihriska. Není po úplne celom obvode 3 strany, aby bolo v zábere televíznych kamier. Myslím, že má okolo 270 metrov. A dneska takisto asi najzaujímavejší reklamný nosič pre odprezentovanie našich obchodných partnerov. Ale takisto sa vie ako keby využiť netradičným spôsobom rovnako ako big screeny, že počas napríklad podujatí, ktoré sa mimo zápasov udejú na našom štadióne, tak tie spoločnosti si ako keby majú takú a možnosť odprezentovať seba alebo proste nejaké zábery zo života tej firmy práve týmto netradičným spôsobom. Na big screenoch si vedia pustiť svoje veci na letkách im tam a je to proste niečo iné, čo možno v inom priestore nezažijete, že človek také proste, atraktívne, hej, že vidí tam aj vec, ktorú, alebo má možnosť teda vidieť aj vec, ktorú by v nejakom inom priestore nevidel. Takže aj takýmto spôsobom to využívame. A keď si zoberieme taký nejaký zápas, kde je naozaj tá kapacita štadióna veľká, že je to ozaj obrovská masa ľudí, tak čo sa týka takého kamerového systému, sú nejaké tie špecifika aj zakotvené od UEFA, že čo všetko vlastne, ako musí byť zašpecifikovaný ten kamerový systém a čo musí spĺňať? Hej. No, kamerový systém je dneska ako keby veľmi dôležitá súčasť tohto, lebo ste súčasťou Slovenského futbalového zväzu, Slovenský futbalový zväz zase súčasťou Európskej organizácie UEFA. A dneska všetky zápasy aj Slovenskej ligy, tu už nehovorím o európskych zápasoch, vlastne podliehajú rôznym bezpečnostným kritériám, ktoré dneska naozaj nie je úplne že jednoduché splniť. Takže áno, kamerový systém musí mať naozaj že veľkú kvalitu na rozpoznanie proste ľudí, ich tvári, ale aj ako keby nevhodného správania, ktoré niekedy z času na čas ako keby príde na ten štadión, ale hlavne je to ako keby nejaká forma a častokrát aj predvídania nejakej nebezpečnej situácie, že ten kamerový systém naozaj vidí, keď sa niekde niečo ako keby deje, nejaký zhluk ľudí a podobne a my vieme potom automaticky zareagovať, poslať do toho priestoru usporiadateľov, ktorí vedia proste možno predísť nejakej horšej veci a podobne, takže kamerový systém vám mapuje teda nielen priestor na tribúnach, ale aj proste priestor pred štadiónom. A už stalo niečo takáto situácia? Stalo sa. Nemusíte konkretizovať. Ale to sú také veci, o ktorých akože nechcete úplne, že hovoriť, alebo nie, že hovoriť, ale nie je to úplne také, že príjemné, lebo vždy sa niekedy stane aj proste nejaké výtržníctvo alebo podobne, takže... Tak ale určite ten kamerový systém napomôže vlastne nejakým spôsobom to buď skorigovať. Pre väčšinu tých ľudí to znamená, že sa tam ako keby dneska cítia bezpečnejšie, aj keď naozaj ten narratív toho, že dneska futbalový zápas znamená ako keby určité riziko niečoho, či tam zoberiem svoje deti a manželku a či sa náhodou niečo neudeje, že tam už sme asi dosť ďaleko za tým, že dneska už tie futbalové zápasy na Slovensku sú v absolútnej väčšine proste práve pri väčšej návštevnosti ešte väčším zážitkom. Vidíme to, keď sa naplní veľký zápas na Slováne, na Trnave alebo hoci kde inde, tak vlastne tí ľudia si ešte odnášajú ešte väčší zážitok z toho všetkého, aj keď je to spojené s nejakou emóciou, aj keď negatívnou. A možno aj s nejakým pírom alebo s nejakým správaním. Proste dneska sú to už štandardné a bezpečné formy a tí ľudia si o to väčší zážitok možno berú domov z toho zápasu. Takže.
No tých technológií, ktoré sme spomínali, je dosť veľa. Odkiaľ sú všetky tieto technológie riadené? Počas zápasu je jedno operačné stredisko, ktoré sa nazýva Belín a tam vlastne ako keby sa združuje všetko toto a už niekoľko hodín pred zápasom aj po zápase sú ľudia určení, ktorí majú to na starosti, ktorí si sledujú svoju oblasť od teda napríklad bezpečnostnej kamery, vstupenkový systém alebo teda turniketový systém, chodby, všetko to, čo sa udeje na štadióne. Čiže je nejaký tím na to určený a v podstate každý dohľadá. Samozrejme, je bezpečnostný manažér, ktorý to štadióna, ktorý to má všetko ako keby na starosti a ktorý je napojený potom aj na nejaké iné zložky, ktorý vyhodnocuje v prípade, že by sa niečo dialo, akého je to charakteru, či sa zavolajú potom, ak by tam bol nedaj Bože, napríklad mali sme aj takú skúsenosť, že sa nám spustil nejaký alarm a podobne počas zápasu nedávno, tak proste treba tieto veci vyhodnotiť, pozrieť, o čo sa jedná, poslať tam ľudí, zistiť a vyhodnotiť to smerom potom k návštevníkom, či sa jedná o niečo seriózne, alebo je to Ako ja osobne som sa vždy bála ísť na nejaký takýto zápas presne z týchto dôvodov, ale o tom, čo rozprávate, teda sa budem cítiť bezpečne, tak určite prídem aj so svojou dcérou. Máte aj nejakú fanzónu pre fanúšikov pripravenú, takto, že napríklad s deťmi, rodiny s deťmi chodia na zápasy? Dneska sa to preklopilo dosť do tohto, že všade je to viac a viac navštevované presne týmto typom fanúšikov, to znamená, my hlavne na tie také, že exponovanejšie zápasy pripravujeme aj nejakú fanzónu, znova je to o tom, že ako čo si viete dovoliť ako keby pripraviť a akého veľkého rozmeru, ale aj tieto formy ako keby tým ľuďom trošičku sa snažíme priblížiť alebo doniesť, aby tieto veci fungovali v nejakom režime. Ale povedal by som, že stále by to malo byť o tom futbale, že je fajn, to tam všetko má byť, je aj tie technológie, aj všetko, že vytvorme to všetko okolo toho core produktu fajn, príjemné, bezpečné, ale ako keby, že poďme hlavne na futbal. Jasné. V podstate tieto významné športové akcie sa spájajú aj s nejakým kontaktom s médiami. Tak pri tej prerábke štadióna mysleli ste aj na nejaké také špeciálne priestory, vlastne, kde sa budú uskutočňovať nejaké rozhovory s médiami, možno nejaké online porady trénerov, hráčov? Súčasťou organizovania slovenského futbalového zápasu, ale aj európskych zápasov je ako keby konferenčná miestnosť, alebo teda tlačová konferencia po zápase. Veľakrát pri tých medzinárodných zápasoch je to aj pred zápasom a podobne. Čiže máme jednu špeciálnu miestnosť, ktorá je technologicky vybavená na to, aby vedela poňať, myslím, že až okolo 80 až 100 novinárov, ktorí sú teda aj so svojimi kamerami, aby vedeli sprostredkovať čo najkvalitnejšie ako keby audio a video výstup z týchto tlačových konferencií. Takže je tam takáto jedna miestnosť, ktorá samozrejme není úplne štandardne využívaná, je predpripravená na tie veľké zápasy, ktoré na tom štadióne teda budú v lete napríklad, kedy sa tam uskutočnia 3 zápasy majstrovstiev Európy do 21 rokov, ale zároveň znova táto miestnosť dneska slúži ako veľmi zaujímavá konferenčná miestnosť, ktorá aj tým, čo sme spomenuli, že je veľmi dobre vybavená, ako keby prináša taký lepší servis pre spoločnosti, ktoré sa rozhodnú tam mať svoju nejakú konferenciu alebo stretnutia a podobne. Tak v podstate teraz vás ako klub v najbližšej dobe čakajú majstrovstvá, takže asi tomu sa tak najviac venujete? Ani, že. Venujeme sa, dneska sme na konci roka, takže venujeme sa ešte zápasom, ktoré nás čakajú, venujeme sa mimo futbalového režimu práve tomu, aby sme vedeli ten priestor predprípravy pre väčšie množstvo nejakých večierkov firemných a podobne, čo sa tam teraz konajú. A potom plynulo, ako keby prejdeme do nového roku. Tam samozrejme okrem štandardného režimu a nás ako klub čaká to, aby sme čo najlepšie predpripravili ten štadión na to, aby sa na ňom uskutočnili tieto majstrovstvá Európy, hráčov do 21 rokov, ktoré ako my ako klub v princípe neorganizujeme, alebo nemáme tam tú pečať toho, že my sme organizátorom. My sme tým, ktorý pomáhame Slovenskému futbalovému zväzu a UEFA k tomu, aby tie zápasy boli čo najlepšie zorganizované u nás. Ja celkovo z tohto rozhovoru mám taký dojem, že v podstate ten štadión nie je len štadión.
takže si myslím, že má aj nejaký ten život a veľmi príjemne sa o tom počúva. Tak som veľmi rada, že sme takto priblížili aj fanúšikom, aj vlastne nie len vašim, ale aj našim fanúšikom TSS Castu. Bližšie vlastne jeden z našich naozaj veľmi významných projektov. Tak sa vám chcem poďakovať za tento rozhovor. Majte pekný deň a dúfam, že sa vidíme na obede v ASK kantína. Ďakujem pekne za pozvanie a verím, že aj takýmto spôsobom sme možno prilákali niekoho, kto ten štadión si príde pozrieť, či už na zápas, mimo zápasu a využije tie všetky funkcionality a možnosti toho štadióna. Takže ďakujem aj ja.